Milovníkov dobrého divadla a iného umenia z celého srdca pozývame na prvé celoslovenské divadelné závody. V Turčianskom Svetom Martine sa stretnú tie najlepšie divadelné krúžky, ktoré v roku 1923 na Slovensku nájdete. Tí najlepší sa stretávajú v Martine. Už 100 rokov. Scenická žatva 100 to sú víťazné divadelné predstavenia, víťazní recitátori, víťazné filmy, bohatý detský program a koncerty kapiel 100 múch či Andrea Bučko Band. V slavnostnom gala programe vystúpia aj Zuzana Kronerová, Jakub Nvota, Kamil Žižka a tí najúspešnejší neprofesionálni divadelníci. Scenická žatva 100 od 30. augusta do 4. septembra v Martine.